Dobré ráno prajeme všetkým zúčastneným, tebe Norbert obzvlášť. Dobré ráno prajeme. Dovol mi, aby som predstavil našich dnešných hostí, aby poslucháči, diváci vedeli, že s kým majú dočinenia. Hej, aby to neboli nejaké tituly a funkcie a neviem čo, a potom sa pozerali na nich inak, jak na Ježiška. Čujme. Hej, tak môžeme predstaviť pána Tarabu. Príjemný dobrý deň, všetkým poslucháčom. Dobré ráno. Pán Taraba je zamestnanec občanov Slovenskej republiky, ktorému končí pracovná zmluva za pár mesiacov. A rád by si ju obnovil. Hej. A druhým hosťom je pán Andrej Danko. Major. Dobrý deň. Už idete, čo? Od začiatku. Nie. Pán Danko býval zamestnancom občanov Slovenskej republiky. Teraz je major. Ale nebola mu obnovená pracovná zmluva pred 3 rokmi a rád by teraz, údajne vraj, už bude niečo aj robiť. Hej. Takže rád by zase pracoval ako zamestnanec občanov Slovenskej republiky. Takže, takáto je realita. Vítam vás, páni. Rekreačnými poukazmi, ja musím povedať. Počúvajte, ani minútu a pol, Ale chcel som trhnúť rekord. Ale musíte začať tak, že dobrý deň, volám sa rekreačným poukazom. No, čo Adrián to tu aj tak merá stále, tak dneska som mu to chcel uľahčiť. A už to nespomeniem. Dobre, páni, a teraz poďme trošku seriózne. Počúvajte seriózne, hej, a nebudem sa ospravedlňovať za svoj jazyk. My sme právne ako štát v prdeli. Veď toto je horšie než hrozné. A my sme vedeli, že sa budú diať nejaké psie kusy. A chcem sa spýtať na toho nešťastného Šimka. Poprvé, ako to vidíte, po druhej, máte nejaké informácie, ktoré v mainstreame nezazneli? Pozrite, pán Šimko, nemám k nemu žiadnu osobnú preferenciu, pretože za posledné 2 mesiace, čo teda je na funkcii, neviem koľkokrát ministra, tak sa snažil Slovensko prikloniť k tomu migračnému paktu. Takže po tejto stránke pán Šimko nemá moju nejakú dôveru, ale realita, ktorá je, on povedal jednu myšlienku, za ktorú vôbec by sme niekoho nemali ani glorifikovať, lebo by mala byť automatická a na tom by mal byť postavený právny štát, a síce, že polícia by mala konať v medziach zákona, nemala by tam byť svojvola. O to väčšmi, ak tí ľudia vlastne disponujú represívnymi zložkami, majú revolvery, ako to povedal, za opaskom, a nebudú tu pobehovať len tak, ako keby ten štát patril im a sú nad zákonom. Dobre, toto sú vaše reči, a teraz pán Lichtner prečítajú niečo zo zákona. Aj? Paragraf 6, riadenie policajného zboru, aby posluchači, diváci vedeli, lebo neradi čítajú takéto veci. Odsek 1, policajný zbor je podriadený ministrovi. Odsek 2. Služby policajného zboru okrem inšpekčnej služby a útvary policajného zboru uvedené v paragrafe 4 odstavec 1 a 2 riadi prezident policajného zboru, ak minister neurčí inak. Minister nemôže vyčleniť z riadiacej pôsobnosti prezidenta policajného zboru útvary policajného zboru, v ktorých pôsobnosti je odhalovanie, vyšetrovanie alebo skrátené vyšetrovanie trestných činov. Odsek 3. Prezident policajného zboru je zodpovedný za výkon svojej funkcie ministrovi. Hej. A ja sa pýtam, ak je teda tento Čirkefogo z Komárna zodpovedný za výkon svojej funkcie ministrovi, to znamená, že ten minister je jeho šéf, som si myslel ja. A minister aj zodpovedá za prácu jeho a jeho podriadených. Presne tak. No a ja som včera aj natočil také video, celko dobre ide na mojom Facebooku, kde som to dal do prirovnania. Predstavte si, že máte žiaka v triede, ktorý od rana do večera nič iné nerobí, len šikanuje, nadáva, bije svojich spolužiakov, a učiteľ by ho zobral k riaditeľovi a povedal, že treba to riešiť, a riaditeľ by to vyriešil tak, že by vykopol nie žiaka zo školy, ale učiteľa. A toto sa udialo včera, kedy Zuzana Čaputová a ten babkový premiér Odor sa rozhodli na základe tlaku policajného prezidenta a ľudí, ktorých on kryje, otvorene môžeme povedať, sú to trestne stíhaní policajti. My sme jediný štát na Slovensku, kde trestne stíhaní policajti obsadzujú vysoké funkcie v policajnom zbore. Ale toto to znamená, nie je jediný prím. My máme odsúdeného človeka, ktorý je špeciálny prokurátor. Tak, no a teraz títo ľudia, to znamená policajné zložky, tak ako v nejakej latinskoamerickej diktatúre, sa rozhodli, že položia svojho politického nadriadeného, ktorý nesie plnú zodpovednosť za ich výkon.
Zuzana Čaputová pred 2 mesiacmi nám predstavila vládu, o ktorej bolo jasné, že nezíska nikdy podporu parlamentu, ale nám povedala, že to bude vláda odborníkov a morálne integrálnych ľudí. Po 2 mesiacoch dáva preč ministra, ktorého ona presadila. To znamená, že dnes sme sa ocitli, my sme policajná diktatúra, my sme policajný štát. A samozrejme, nebuďme tu naivní. Sú len dve možnosti, prečo to urobila. Prvá možnosť, že títo ľudia vydierajú a majú niečo na Zuzanu Čaputovú a Odora a riadia oni ich. A druhá vec, ktorá je rovnako zlá, minister musel prísť na niečo, čo sa plánuje, čo chcú urobiť. Šuška sa niečo, že v auguste sa má diať okolo vytvárania kadejakých organizovaných zločineckých skupín tak, aby si ošetrili oni vlastnú trestnú činnosť, ktorú tu páchali pri manipulovaní. To znamená to, čo povedal aj včera Tibor Gašpar, že idú zahladzovať stopy po sebe. Ja by som možno doplnil Tomáša, že ja mám skúsenosť so Šimkom, keď som bol predseda štátnej komisie volebnej 2006-10 a on je taká stará škola politická a ja si myslím, že pochopil veľmi rýchlo, že tento bezbrehý liberalizmus alebo vláda, ktorá je vlastne len bábková vláda Zuzany Čaputovej a vznikla presne preto, aby kriminalizovala nielen opozíciu, ale aj Sulika, Matoviča, Kolára, hoď Matovič svoje šnúrky v pozadí ťaha. V podstate to celé nám charakterizuje tú podstatu, proti ktorej sme sa s Tomášom spojili a často sa ma ľudia pýtajú, čo je liberalizmus. Ja hovorím, že liberalizmus je cesta do pekla k anarchii a deštrukcii štátu. A deštrukcia štátu vyzerá tak, keď niekto, ktorý je v zákone podriadený, si dovolí spôsobom takým, ako sa stalo teraz, napadnúť vyššie postavenú osobu, ktorou bol Šimko. Šimko padol, karavana ide ďalej, predsa nemôže byť argument, že 20 policajtov chcelo dať výpovede. Po druhé, však nech idú. Veď tou podstatou liberalizmu je anarchia a to ide úplne z pozadia ľudí, ktorí vytvorili Zuzanu Čaputovú, lebo čo je základom vládnutia? Vždy, aby sa ľudia rozvadili, aby nefungoval štát, aby tu nebola hierarchia, rešpekt, úcta a potom nás ovládajú. Takže samozrejme, že vytvárajú takúto anarchiu a slnečkári sa včera tešili, besnili v denníku a napísali, že wow, super, že už polícia žije svojim životom. No ale ja by som im prial, aby taká neriadená polícia, ktorá žije svojim životom, im jedného dňa zaklopala, pretože ono sa na to dobre pozerá. Ale keď si minister vnútra, nemáš základné mechanizmy na riadenie policajného zboru, tak na čo si minister vnútra? Si potom len pajac, ktorý je tam úplne zbytočne. A jednoducho, kde má občan nejakú garanciu nezávislosti a vyšetrovania? A v poslednom období máme mať vážnu obavu o mnoho vecí. A tak ako Tomáš povedal, vo vzduchu určite je mnoho vecí, ktoré sa tu teraz hovoria pred voľbami 2 mesiace, pretože niektorým ľuďom už dochádza, že to prehnali. Ale podstata, na ktorú ja budem upozorňovať a to naše spájanie je, že áno, toto je presne príklad, že podriadený, a to je tak, ako Tomáš povedal, buď žiak v triede vymení učiteľa, alebo učeň vymení majstra, alebo akákoľvek nižšie postavená persona, ktorá nemá tie skúsenosti, rozhoduje o všetkom. A presne o tom je problém v súčasnosti Slovenska, kedy sa proste ve jménu humanity, ako sa hovorí v Rachomorálce, káže. A máme tu, že si každý na všetko ústa otvára. Neexistuje úcta, hierarchia v štáte, rešpekt. Potom ten štát musí stagnovať. Do funkcií sa dostávajú totálni motáci, ako Budaj, ktorý nám povie, že medveď je bylinožravec, alebo Remišová, ktorá nevie heslo do počítača, proste, alebo Heger premiér. My musíme po 1. októbri naozaj vytvoriť systém a model, reformovať množstvo vecí, aby takáto anarchia tu nemohla byť. Dobre, ja tu do toho vstúpim, pán Danko, lebo zaotočili samozrejme aj na vás, kvôli tam niečo na ministerstve školstva, lebo vám vstúpajú percentá, ale a pozrite sa, ako bavme sa úplne reálne, že o, niečo sa chystá, ja neviem čo a pošuškáva sa. Nebavme sa úplne reálne. Títo ľudia páchali 3 roky trestnú činnosť. Nepotrebujete kajúcnikov, nič, všetko je verejné. Dôkazy existujú na desiatky z nich. Ja, neviem ako vy, ale ja na ich mieste by som teraz za tieto 2 mesiace urobil všetko preto, aby sa nestali tí, ktorých som ničil k moci,
lebo je veľká pravdepodobnosť, že by som skončil v base. Rozumiete? Ja iba vravím, že to, čo budú teraz robiť, neviem, že je to legitimné, ale vravím, že je to logické, musia, lebo im ide o krk. A ľudia by to mali vedieť, že tieto veci, aj toto, čo Čaputová robí... Nám ide o krk, viete, jasne, ja to chápem, ale iba hovorím, že netreba sa baviť... Počkajte chvíľku, že netreba sa baviť o tom, že možno nejaké... Títo ľudia urobia všetko preto. A nejakú demokraciu, zákony a neviem čo, za ďalšie dva mesiace nich ľudia aj zabudnú, že niečo také tu bude existovať. Ja jediný nemám imunitu a dostávame sa k 6%, tak verte tomu, že veľmi dobre rozumiem vašim slovám. Áno, ale taká je realita. Ale ja to viem, s tým zaspávam a vstávam, že vidím, že keď oni pochopili, že spájanie funguje, že rastieme ako strana, že tá kalkulácia, ktorú mali pripravenú, že Progresívne Slovensko, Saska, možno Kolár, KDH a Hlas, že im to nevychádza a že tu vzniká reálna sila, ktorá vie zmeniť tie ich kalkulácie, čo nám dáva zase zadosťučinenie, ale tie útoky naozaj tu budú aj do opozície, aj do každého, kto môže zmeniť ten ich sen, a ten sen je vytvoriť prozápadnú liberálnu vládu, ktorá bude šúchať nohami ako Fiala v Čechách, a ešte chcú nám zase podstrčiť Korčoka. No tak keď toto už Slováci nepochopia a nespoja sa vo voľbách a ideálne naozaj do takej sily, aby sme to zastavili, tak nebude rady ani pomoci, lebo 4 roky nás tu budú opäť tak drancovať, ako to tu 3 roky robili. Pozrite, ten včerajší aj útok, keď to tak poviem, také dve roviny by som tomu dal. Prvá, chcem aj touto cestou vyzvať Čimka, že po vlastnej skúsenosti, aby teda prehovoril v rádoch KDH, že sa budú dištancovať jasne od vlády s Progresívnym Slovenskom a ZSAS, pretože si to mohli vyskúšať. Ja som šokovaný, že Milan Majerský a stále verejne aj cez Mikloška odkazujú, že oni pôjdu po voľbách z PS a zo SAS. To je pre mňa niečo nepochopiteľné, a pokiaľ to takto bude, tak musia byť oni samozrejme tiež terčom kritiky zo strany národných konzervatívnych síl, ako sme my, či sa im to páči alebo nie. No a to, čo si včera zažili na vlastnej koži, tak chcem veriť, že Šimko toľko rozumu aspoň dostane, že povie pravdu a že si uvedomil, že tadeto cesta nevedie. Druhá vec, ktorá je, pozrite, SNS dnes je rozdielový hráč na politickej scéne, nikto s tým nerátal, a keď povieme, môžeme na slovenskej opozícii mať nejaké dva scenáre. Prvý je, že sú ľudia, ktorí chcú, aby vládol Smer a Hlas. Je jasné, že bez SNS takáto vláda vzniknúť dnes nevie. To znamená, že kto chce, aby vládol Smer a Hlas pokope, najlepšia cesta je voliť SNS, pretože Smer, či dostane 20, 21, 19, to je úplne irrelevantné. Každý potrebuje, aby tam prešla SNS so svojimi 6-7%. Tí, ktorí chcú, aby vládol Smer a Republika, opäť keď si pozrite na dáta, na čísla, nedajú to bez toho, aby tam bola SNS. To znamená, jediná cesta zmeny, reálna, ktorá najbezpečnejšia voľba je dnes, je otvorená kandidátka SNS-ky. Oni to vedia, preto ja tie útoky očakávam, že pôjdu dvomi cestami. Prvá cesta pôjde, samozrejme, útoky primárne pôjdu na SNS-ku, pretože my sme tí, ktorí reálne predstavujú zmenu v zmysle, že vie vzniknúť pronárodná sociálna vláda, ktorá bude mať nejaké kontúry normálnej kresťanskej politiky, ktorá teda pri najmenšom tu nebude presadzovať tie uchylnosti 72 rodov do rodín, do škôl, ktorá tu nebude vytlačať priemysel zo Slovenska nezmyselnými emisnými normami, ktorá tu nebude zdaňovať ľuďom spotrebu, vozenie sa autami a podobne. To znamená všetko to, čo predstavuje uchylné progresívne Slovensko. No a druhý, kto môže očakávať útok na seba v prípade, že Hlas nedá nejakú podľa mňa jasnú deklaráciu, že pôjde s Progresívnym Slovenskom, tak myslím si, že aj oni. Takže toto dnes ja očakávam týmto smerom, ale Zuzana Čaputová včera presne dokázala, že je súčasť tohoto obludného systému, ktorý tu 3,5 roky bol. Odor si zobral na seba dnes pečiatku toho, že to ide požehnať. Všetko sú to ľudia, ktorí pochádzajú z rovnakého tábora politického, je to Progresívne Slovensko, takže Progresívne Slovensko už nezma a riadi to, som o tom presvedčený, celé z úzadia Spíšia, ktorý o sebe tu narozprával tie rozprávky, že on jediný chudáček dával tým papajovcom tie papučeky, oni iných zabíhali a niekto mu to uveril. Spíšiak je dnes Progresívne Slovensko, odtiaľ sa ťahajú nitky, takže už nie sme v tomto boji a
my za opozíciu aspoň môžeme povedať, že sme si týchto rizik vedomi, ale ideme s plnou vervou do toho, aby sme obhajili slovenskú políciu. Ja plne súhlasím s tým, čo hovoríte, že vám, ja som to očakával a ja som preto predpokladal, že predseda Slovenskej národnej strany bude opatrnejší pri skladaní tej svojej kandidátky. No ale tak ja by som bol opatrnejší. Hej. A tie útoky samozrejme budú. Hej. Ako očakávať to všetci budete musieť. Tí ľudia nemajú inú možnosť. Rozumiete? Buď vás zničia, alebo skončia. Hej. A tam im ide okej hák. Hej. Doslova do písmena. Presne, dokonca aj pani Čaputovej, ako nebáme sa teda ako aj jej. Hej. A jej hrozia také trestné stíhania, že ja neviem, či si to ona chudera aj uvedomuje, hej, tieto veci. A že rozprávať o nejakej demokracii, ona ako môže rozprávať o demokracii, mi povedzte jednu vec. Jak? Z akého dôvodu? Nemá na to absolútne žiadne právo, keď robí to čo robí. Adrianko? Áno, som tu, som prítomný. Mám tu oboch hostí. Ja by som sa chcel spýtať túto oboch pánov, lebo hovoríme teda o tom, že tieto voľby 30. septembra sú veľmi dôležité. Je dôležité, aby sa k moci nedostali diletanti, ako je napríklad Sulík, Cigániková, Grehling a Mirko Žiak a im podobný, ale samozrejme ani progresívci. Čisto si to len namodelujme, aby sme to zaznamenali, vaše slova, si to namodelujme, že teda vznikne po voľbách vláda, ktorej súčasťou bude SNS, Tarabovci a ďalší, a Huliakovci. Čo chcete urobiť ako prvé, páni? Čo bude potrebné urobiť ako prvé? Pán Adrian, ja strašne nerád predbieham, ale tie naše priority, ktoré sú zásadné, je absolútna analýza energetickej pomoci rodinám, pretože nám príde zima a bude to zabíjať rozpočty rodín. To máte zásadnú vec, to keď sa neurobí hneď, tak je problém. Druhá vec je, od 1. januára musia zásadne narásť dôchodky a už nie len kozmeticky, ako sme to robili o 50 eur mesačne, ale musí to byť zásadný rez. Po ďalšie, musí sem prísť jasná koncepcia, čo správnym štátom ako takým. Aká reforma trestného zákona, trestného poriadku. My máme svoju predstavu, Tomáš ju predstavil v parlamente, máme kompletnú rekodifikáciu alebo aj úpravu trestného zákona, trestného poriadku, vrátanie inštitútov, vrátanie mechanizmov, tak aby nebolo neužívané niektoré inštitúty. A inštitúty, ktoré sem prišli z Ameriky ako chránený svedok, aby mali svoje pravidlá ako v Poľsku napríklad, v ktorom štádiu sa môže svedecká výpoveď použiť osoby, ktorá sama páchala trestnú činnosť. To všetko nám je jasné. Pre mňa je priorita aj jasná koncepcia výstavby diaľnic. Boris Kollár postavil jediný byt, a to je tu v Hubiciach ten kaštieľ, na ktorý by mal niekto nalepiť, že majetok Slovenskej republiky, pretože okrem toho nepostavil nič. A chcem povedať, že keď aj dnes počujem tie hlúposti o štátnych potravinách, tak my tou cestou ísť nechceme. Nasľubovali byty, zastavenie exekúcií, nasľubovali, že jednoducho znižia dane. My máme predstavu, ktorú máme vo svojom programe. Teraz ten program doľaďujeme, tak keďže sú tu aj predsedovia u nás iných strán, aj rôzne osobnosti ekonomické, takže to je zhruba to, čo som vám povedal. Pán Danko, vraťme sa naspäť. Ja som to povedal aj Robertovi Ficovi, že ísť vládnuť bez jasnej predstavy, napríklad zmena zákona o politických stranách. Tu nemôže každý zakladať stranu. My musíme si vytvoriť mechanizmy. Aj Tomáš, aj pán Huliak, aj Radačovský sa snažia budovať štruktúry a mechanizmy, ale my tu máme strany ako Sulík, ktorá nepríjma členov. Matovič, ktorý roky drží to ako sektu, a Kollár, ktorý sa správa ako k rodinnej firme v strane. Takže je veľa vecí, ktoré musíme zmeniť Ja dobre, pán Danko, počkajte, tieto nejaké strany sú možno podstatné, ale nie až tak. Vrátim sa k tým dôchodcom. Vy mi chcete povedať, že budete realizovať moju radu, ktorú tu roky hovorím ešte aj za vašej vlády, že nie 13. a 14. dôchodok, ale že dajte tým ľuďom 12 poriadnych dôchodkov. Ale my sme sa o tom aj dvaja bavili, a ja som vám jasne povedal, že
13. dôchodok, ak nemá byť vo výške 100%, je vyslepovanie očí. Áno. Ale v prvom rade už sa tu treba baviť o zásadnej reforme dôchodkového systému, pretože ak nepríde také zásadné navýšenie, ako sme urobili aj pri minimálnych dôchodkoch o 50 eur mesačne v roku 2020, ľudia z 278 eur nabehli na 350, tak ľudia nebudú mať čoho žiť. Ja som vám jasne aj v minulej relácii hovoril, že my musíme vytvoriť aj mechanizmy, ak 80-ročný starček si nevie platiť domov dôchodcov a nevychádza mu na to dôchodok, že automaticky musí dostať v prípade, že je bezvládny, absolútne neschopný od rodinných príslušníkov dostať pomoc. Poďalšie, ja vám poviem, niektorí stále ma kritizujete za rekreačný poukaz. A prečo by ho nemohol darovať napríklad syn alebo dcéra starým rodičom? Ja mám pripravenú aj vyššiu koncepciu rekreačných poukazov. Tak ako sme umožnili, že ten sa môže použiť na detské tábory pre deti, napríklad by sa mohol použiť tak, že na Vianoce ho bude môcť darovať svojim rodičom. Poďalšie, dôchodcov, ak sa dôchodca bude zamestnávať, chceme, aby dôchodca bol zvýhodnený odvodami a daňami. To znamená, aby bolo zaujímavé dôchodcov zamestnávať. Ale ja som nechcel doteraz strieľať tieto programové veci, pretože nám ich okamžite ukradnú. Majster sveta v kradnutí nápadov je Kolár. To je jeden génius, ktorý teraz už ide riešiť aj medvede. Už zrazu vie aj o štátnych potravinách. Sinčekovi rozpráva rozprávku v posteli. A jednoducho je to už šialené, že kde ten marketing sa dostal. Hej? To znamená, že ak sa ma pýtate čo, tak raz som povedal jasné predstavy, budeme si za nimi stáť, tak ako sme tvrdo bojovali za zdvihnutie platy učiteľov, 15% daň pre živnostníkov. Myslím si, že veľa vecí ľuďom pomáhalo toto obdobie aj v období covidu. Ja by som začal jednou, by som povedal, takým Beringer prísľubom, že tak ako v opozícii sme boli a bojovali sme odvážne, tak prvé, čo s čím musíme vykročiť pri vládnutí, ak pán Boh dá, že budeme pri tom, že tá odvaha nás nemôže opustiť. A to je dôležitá vec, ja poviem, o čom hovorím. Keď sa vám pýtali aj na meetingu, že a prečo ste sa s tým Dankom spojili a začali tam tie marketingové veci vyťahovať, ktoré sa ľuďom v minulosti nepačili, tak som povedal, že poviem vám tri základné okruhy a teraz si úplne v kľude všetci sa nad tým zamyslíte. Andrej Danko bol ten, ktorý sa postavil proti istanbulskému dohovoru. To znamená, že sa postavil proti homolobby, ktorá v Európskej únii pretlača koncept, že nie dva pohlavia, ale 72 rodov existuje a musíme to natlačiť do škôl. To znamená, že keď sa postavíte proti istanbulskému dohovoru, o ktorom hovoria, že má chrániť ženy pred násilím, nie sme banánová republika, kde je netrestné mlátiť ženy, ak čo je len nejaké také podozrenie, pokiaľ nie ste Kolár, tak skončíte v CPZ-ke. Takže náš právny systém jasne definuje, že mlátiť ženy nie je prípustné bez ohľadu na to, že istanbulský dohovor nemáme. Andrej Danko bol vtedy v tej vláde, ktorá to zastavila. Nebola to aktivita primárne Smeru, Lajčaka a podobne. Práve naopak, Lajčak v tomto bol takýto zúslužný, lebo si vybavoval svoju pozíciu v OSN. Druhú vec, kto zastavil to, aby boli odovzdané slovenské letiska cudziemu štátu. To znamená, že keď sa postavíte tejto agende, opäť to nebol Lajčak, opäť to neboli ostatní, postavila sa SNS. No a tretia vec, postavil sa proti obchodným reťazcom. Takže keď nájdete politika alebo politickú stranu, ktorá sa postaví na jednej strane proti homolobby, na druhej strane proti zbrojnému priemyslu a na tretej strane proti tým, ktorí zdecimovali na Slovensku poľnohospodárov, lebo im dali také podmienky v tých obchodných reťazcoch, že okrem Poliakov to nevie naplniť nikto, tak logicky vám potom zostane to, že sa stanete terčom. No a v tomto, keď sa pýtate na tie priority, k tomu, čo povedal Andrej Danko, sú okamžité veci, ktoré bude treba, že zo dňa na deň riešiť. Samozrejme, tá energetická chudoba, nielen domácnosti, ale aj priemyslu, od 1. januára bude enormálna. Pretože už dnes Odor hovorí, že nemajú peniaze od 1. januára na to, aby vykrývali a dotovali ceny, čo je každému jasné, veď tento rok na to išlo 5 miliard eur. Ja keď som bol vo vašom štúdiu, som sa pýtal, že dokedy tých 5 miliard, aby sme mali predstavu, to je 5 mochoviec, sme my zožrali v podstate, keď to tak poviem, kvôli hlúpej sankčnej politike, na ktorú my sme doplatili a neboli sme na ňu pripravení. Takže my budeme musieť riešiť cenové stropy pre elektrínu, ktorá pochádza zo Slovenska,
ktorá je vyvážaná zo Slovenska. Keď si pozriete české energetické závody, aké mali za minulý rok a v podstate až doteraz obrovské zisky a porovnáte to so smiešnými ziskami slovenských elektrární, tak vidíte, že to tam nesedí, pretože tá slovenská elektrina bola predaná pod cenu už niekoľko zakontrolovaná niekoľko rokov dozadu. To znamená, že my, ak okamžite toto nevyriešime, tak sa nám skolabuje výrobný priemysel od 1. januára, pretože pri tých cenách sa vyrábať nedá. Potom máte druhú vec, to je téma, ktorej som sa teda dlho venoval na pôde parlamentu a ja. My sme štát v Európskej únii, ktorý má tretiu najlepšiu, v podstate tretie najlepšie podmienky na pestovanie ovocia, zeleniny. Dnes na Slovensku každý boží deň 1000 kamionov dochádza zo zahraničia z týchto produktov. Aby ste mali predstavu, Holandiania, ktorí majú rovnaký záber poľnohospodárskej pôdy ako Slovensko, 100 miliard exportuje ročne týchto produktov. My sme v stráte 1,6 miliardy, to znamená, ak my nedonesieme za 1,6 miliardy tieto produkty, my hladujeme. Holandiania za 100 miliard exportujú. Toto je výsledok vlády, ktorá začala protežovať vo veľkom, ale však to bol problém aj predtým, ale vo veľkom tento ekoterorizmus, ktorý to na Slovensku je. Pozrite sa, dnes Kolár natáča videjka, že mrkva je zo Španielska, cibuľa je odtiaľ. 3,5 roka, prosím vás pekne, som tieto témy riešil. Povedzte mi, ako musíte byť skazení, keď ja som Kolára s Karahutom doviedol do Pezinka na stretnutie s najväčšími poľnohospodármi na Slovensku, ktorí mu hovorili, že pred očami im premnožená zver zožiera úrodu za desiatky miliónov, že oni sa rozhodujú, že zanechajú pestovanie plodín. On im pred kamerami tam slúbil, ktoré si tam dotiahol kvôli marketingu, že samozrejme on podporí zákonné iniciatívy, ktoré som tam vtedy do parlamentu dal. Dva týždne na to neprešlo len hlasmi Sme rodina. Dnes natáča trápne videjka. 3 roky sme riešili, aby... No vidíte, ja vás tu preruším. Tu ľudia musia vedieť, čo je to za špinavca, uklamaného pokrytca. Rozumiete? Totálne klam. Predstavte si, že 3 roky Filip Kufa, ktorý je tiež s nami na kandidátke, 3 roky rieši medveďa, premnoženého medveďa, ktorý ničí turizmus, ničí poľnohospodárstvo, ničí bezpečnosť tých ľudí. A 3 roky tie veci sú blokované formálne len preto, že Sme rodina nikdy nedodala hlasy. Dnes 2 mesiace pred voľbami zrazu zvolávajú poľnohospodárske výbory, kde akože to idú riešiť. Petflaše. Tu som vám vysvetľoval, čo za podvod sú Petflaše. Že to je vlastne len o tom, aby jedna firma mala monopol na dávanie tých zetiek a bez tých zetiek neviete na Slovensku predávať nič. Viete, vďaka komu to prešlo? Vďaka hlasom Sme rodina. Keď sme išli a riešili zonáciu národných parkov, čo je téma Ruda Huliaka, zonácia, ktorá vyhnala ľudí z našich území, ktorá zničila... Tomáš, a Murani im sluboval, že cez neho to neprejde. Všade sluboval, ale on aj pri petflašiach. A viete, ak sa tieto, keď išlo napríklad, keď sme riešili očkovania, on bol ten, ktorý povedal, nikdy nebudem súhlasiť, aby dôchodcovia mohli dostať sociálne dávky, len keď sa povinne dajú zaočkovať. Zrazu pozeráme, počujete, trvalo to do 5. táto pozícia, okolo 5:30 pred parlamentom sa začali meniť policajti. Z tých ľahko odených zrazu tam začali chodiť tí ťažko odenci ako na fotbalové zápasy. Tak sme si povedali, Boris Kolár zmenil názor. Ide oklamať ľudí. Toto sa udia, toto je Sme rodina. To znamená, že jedna vec je, my už musíme prestať s marketingovou politikou. Ja vám tu viem dať tisíce sľubov. Tisíce sľubov. Chválil sa týmto Sulík. On má najlepší program. Čo z toho programu urobil? SNS presadila to, že mali živnostníci 15% daň. Čo urobil Sulík? Znížil im paušálne výdavky tak, aby sa čo najväčšia časť ich dostala do 20% do vyššej sadzby. Predstavte si, že dnes máme infláciu, a tým končím, aby som vás... Máme infláciu, ktorá je 20%. Živnostníci, ktorých je na Slovensku 500 tisíc, nemajú vyššie zisky, oni majú vyšší obrat kvôli vyššej inflácii. Keď niečo raz je o 20% drahšie, vám sa automaticky, keď máte rovnaké výkony, o 20% sa vám zvýši obrat. Kvôli Sulíkovi to spôsobuje to, že tí živnostníci zrazu musia platiť vyššiu daňovú sadzbu. Ja som tam prišiel s návrhom zákona, že aby bola automatická valorizácia, že ak teda je inflácia nejaká 10-20%, aby o toľko percent boli v podstate mali úľavu živnostníci, aby sa im to nezaratovalo do tej vyššej daňovej sadzby. Neprešlo to. Neschválili to. On zdvihol podnikateľom s obratom nad 50 tisíc eur, lebo my sme zaviedli, že to je do 100 tisíc eur 15%, aj malé SROčky jednoosobové. Ano. On zdvihol podnikateľom opäť na 20% a potom povedal no go zvyšovanie daní.
to jednoducho to nie... Červená čiara. Ustačilo, už som zodvihol dosť. Okrem Gajsenovcov a jednej žúrky, kde prechlastali cez 1 000 000 eur, čo ešte bude mať dopady. Ja som sa pýtal Ruda Huliaka. Rudo, vieš si predstaviť, že ty by si zobral dceru do Dubaja, v lietadle by si sfalšoval zmluvu, že ti ide robiť poradkyňu, aby si jej tam zaplatil ubytovanie, žúrku a ešte neviem komu všetkému. Však teba by ešte ako Richtera z očovej zobrali rovno, keby si pristal. Veďže toto sú šialené veci. Rodinkárstvo, hej, sme rodina. Jasné, že sú rodina. Kolárov brat, najväčší cestovateľ z Národnej rady. To sú 100 000 až milióny, ktoré jeho brat precestoval úplne zbytočne. Na kandidátnej listine len rodina, len blízky a tak ako som povedal, kto ešte verí, že postaví byt, túto chodte pozrieť Kaštieľ v Hubiciach, to máte jediný byt, všetci, čo ešte Kolárovi veria. To ani nepostavil, to len rekonštruoval. No ale tak môže sa tam nasťahovať jeho voliči, nie? Dobre, páni, ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Presne 11 hodín, čiže už musím povedať dobrý deň. Dobrý deň, prajem aj ja. A ja chcel by som niečo povedať, ak mi dáte, páni, budúci súčasní zamestnanci, sekundu. A ja som toto hovoril asi pred 10 dňami, tam som bol tiež takto spovedený, jak teraz ste vy. Hej. Ale rozšírim to trošku. Pán Taraba, vy ste veriaci, však do kostola chodíte? Chodím, hej. Dobre. Tak. Ja len, toto nie je pre vás, hej, toto je pre ľudí, hej, lebo všetci, že príde nová vláda, táto. Nie, problém je v nás, hej. A ja sa to pokúsim vysvetliť, aby to aj ten najtupší tupec pochopil. Čiže ja. Ešte aj od teba sú horšie, neboj sa. Stretol sa. A kľudne si to potom vystrinite a dajte to niekde, lebo problém je naozaj v nás. Predstavte si, pán Taraba ide s rodinou, s manželkou, s deťmi do kostola, tam na omšu v nedelu. Zavolá aj Andreja Danka, však nech trošku duchovná má aj pán Danko. Aj. Sedíte tam, farár tam rozpráva, nech sa tam deje čokoľvek. Vôjdem ja, aj uprostred omši. Na stene kríž, na kríži chlap. Nie je skutočný, iba taký z dreva vystružlikaný. Aj. Ja mám v ruke vedro, v tom mám hnoj, na rokách mám rukavice, lebo však, aby ma Mikas mi nedal pokutu, že som nehygienický. A začnem ten kríž tým chlapom obhazovať s tým hnojom. Zaručujem vám, že najbližší kostolník, čo tam bude stáť, tak s tým manuálom, čo máte tú Bibliu, mi šľahne jedno po hlave, vyskočia ďalšie dvaja za ušiskama a vytiahnu von. A budem rád, ak mi nerozbijú papolu pred tým kostolom. Hej? A vy prídete domov, a deti sa budú pýtať, prečo ten pán, čo to robil a prečo ho vytiahli a prečo toto. A veľmi rád tým svojim deťom vysvetlíte, hej, že proste niektoré veci sa nerobia, hej, a vysvetlíte im nejaké hodnoty. Pokiaľ my všetci nebudeme cítiť, hej, a samozrejme všetci kostolníci budú rozčúlení, a ja neviem, budú pobúrení, dokonca aj ateisti povedia, však dobre dávaš tomu pápežovi, aj tej katolíckej cirkvi, ale toto už je príliš, čo si urobil. Hej. Pokiaľ my sa k tomu, takto nebudeme stavať k tomu, keď hoci ktorému z nás vezmu slobodu slova, porušia jeho ústavné zákony, my sa nepohneme, páni, my sa nepohneme odtiaľto. Hej. A ja s týmto chcem apelovať na rodičov, na školy, ale aj na politikov. Hej. Tá ústava, ktorej prvoradou úlohou je chrániť práva občanov. Hej. A povedzme, že to nie sú práva, lebo keby boli práva, tak vám ich nemôžu vziať, však to sú iba nejaké výhody. Ale chrániť tieto výhody, pokiaľ to ľudí nepobúri, že aj toho najposlednejšieho posledného Slováka, keď nejaký systém, nejaký debilný úradník zomelie, alebo bude sa snažiť zomleť, že nebude potrestaný, hej, tak my sa nikam nepohneme. My, rozumiete, my máme úctu k nejakým veciam, ale k veciam, ku ktorým by sme mali všetci, homosexuál, transexuál, neviem čo si, hej, starý, mladý muž, žena, alebo 68. rod, veci, ktoré by sme všetci mali mať v úcte, hej, my ich nemáme. A preto si oni robia, čo chcú. Ale to je základ, ako rozložiť štát. Áno, však ja viem, ale my to musíme brániť.
Rozumiete? Áno, my. Ale... Každý jeden z nás. No pozrite sa. My sme včera mali takú akciu v Hlbokonči pred Čerom na hrobe Hurbana, ktorý keď zomieral, už tak prestal veriť Slovákom a taký bol zúfalý, že prestal po slovensky aj komunikovať. A keby nezomrel, tak by ho zobrali do basy. A takisto tú frustráciu toho boja za slobodu zažíval. Aj vtedy bolo veľa zradcov národa a ľudí, ktorí proste si radšej žili svoj život a neriešili tú politiku a radšej si išli na to pole, okopali. A chcem povedať, že každý z nás, ktorí sme aj tu teraz, by sme mohli robiť aj inú prácu. Ja som bol do roku 2016 právnik, pomerne veľká firma, Tomáš podnikal a vy takisto. Vy robíte verejnú službu tým, že ľuďom otvárate oči diskusiou. My v politike sa snažíme teraz dostať sa k tým nástrojom moci, aby sme im mohli pomôcť. Ale tá podstata toho, že je veľká skupina ľudí, ktorá to nerieši a ona potom podľahne tomu marketingu, tým blbostiam. Naša povinnosť tých ľudí, ktoré niektoré veci vidíme, ktoré iné iní nevidia, je o tom rozprávať. Pán Danko, ja vás tu preruším, počkajte, ja vás tu preruším, ja s vami súhlasím 100%, čo hovoríte. Ale my, pokiaľ nebudeme od detstva ľudí vychovávať k úcte, k ústave, k slobode slova, pokiaľ tí ľudia to nebudú mať v sebe, rozumiete? No tak dobre, zvolíme si tam Danka a Danko si potom povie, že ja už kašľam na politiku. A teraz čo? My všetci to musíme. Svet. Ja to netvrdím, ale my to musíme. Verte mi, že v tom kostole by mi hlavu rozbili. Mne o to ide, aby ľudia sa pozerali na tieto veci presne tak. Áno. Ale ako som to ja hovoril. Skupina ľudí, ktorá to má v paži. Áno, jasne. Ale ja sa bavím o väčšine. Väčšina ľudí sú normálni a slušní ľudia. Samozrejme, ale chcel som len povedať, že ten ideálny stav, ktorý máte predstavu, nie, ale ten cieľ má byť jasný. Veď je predsa chore, aby sme tu furt riešili Ukrajinu miesto Slovenska. Aby sme si tu strieľali do nohy, že rušíme odber plynu priamo z Ruska a ideme ho kupovať z Nemecka. Alebo sa tu pozeráme na mnoho iných hlúpostí. Takže áno, treba o tom rozprávať, ale ja som presvedčený, že teraz ide veľký milník, to sú tie voľby, o ktorom treba rozprávať medzi ľuďmi a veľa vecí treba na novo nastaviť, pretože tým, že sme členmi Európskej únie, ja to uvediem, v sobotu je pochod za rodinu. Uvediem len jednu vec a dám slovo Tomášovi. Rakúšania takisto boli pod palbou, aby uznali iba spolužitie homosexuálnych párov. Potom prišlo rozhodnutie Európskeho súdu, ktoré povedalo, že ak homosexuálne páry máte v zákone uznané a ich spolužitie na úroveň manželstva, musíte im dať všetky práva a teda musia mať aj možnosť adoptovať maloleté deti. To znamená, takýmto sofistikovaným krok za krokom spôsobom to hrozí aj nám, lebo tu sa takisto rozpráva, veď nič, len uznajte spolužitie homosexuálnych párov, ale že to má aj B, potom my musíme umožniť adopciu a teraz si pozrite, že nejaké dievčatko sa dostane do spolužitia dvoch mužov, nebude vedieť, komu má povedať otco, komu mama a jednoducho jej život je poznačený. Pre mňa sú vždy prvoradé práva maloletých detí a nemôžu byť tie sexuálne práva nadradené. A už vôbec sa tu nebavme o tom, že sexuálne právo je nejaké základné ľudské právo. To je absolútna hlúposť. To znamená, že v sobotu napríklad takisto ideme zademonštrovať, aby sme to podporili, pána Chomika a spol. Ale tá podstata toho je, že sú mnoho rafinovaných spôsobov, ako sa vieme dostať, povedzme, že nás klamu. A o tom treba rozprávať. Ja chcem naozaj oceniť aj jedno, že ste dali ten príklad. Naozaj tak by sa to udialo, keby v tom kostole ste robili toto. Pán Taraba, plným právom by sa toto malo udiať. Tak, toto. Ale to, čo ja si myslím, ja mám absolútnu úctu práve k tomu, čo ste povedali a chcem sa prihlásiť možno k tomu Volterovmu odkazu, ktorý povedal, že nemusím súhlasiť s vami, ale urobím všetko preto, aby ste mohli povedať to, čo povedať chcete. A toto je, myslím si, že princíp dôstojnosti právneho štátu a toto posúva spoločnosť dopredu, že musíme si vymieňať vlastné argumenty, názory a musíme si vedieť každý svoju pozíciu obhajiť a o tom je tá sloboda. A v tomto ja nemám problém s liberálmi, pretože ak toto nazveme, že liberalizmus, že mám obhajovať druhého právo a slobodu, aby mohol povedať, čo chce, tak v tomto sa zhodneme. To, čo je problém, že dnes máme vlnu tých progresívnych liberálov, ktorí práve tvrdia,
že oni určia, kto má právo niečo povedať, pretože všetko ostatné okrem ich názoru, ktorý je na 95% úplne dekadentný, tak je ohrozením z ich pohľadu nejakých ľudských práv, slobody a treba tých ľudí vlastne uzavrieť. A v tomto prípade sme absolútne nepriatelia. To znamená, že my napríklad aj tým, že sme zobrali Martinu Šimkovičovu na kandidátku, sme chceli vyslať signál a dobre viete, že sme boli otvorení v podstate celému tomuto alternatívnemu priestoru. Ja chcem oceniť jednu vec, aby sme to nevideli len negatívne. My máme niečo Slováci v sebe, že je to až závidenia hodné, taká nejaká latentná forma rezistencie k nejakým prúdom, o ktorých nie sme si úplne istí, že či sú správne. Ukázalo sa to počas covidu, veľmi dobre ten západ bol z toho šokovaný, že tento 5,5 miliónový národ im neskakal ani na tie vakcíny a podobne ako chceli. Ale to, čo je, že sa napríklad aj pri najnovšom prieskume Globseku ukázalo, že my a Bulhári sme jediný národ v celej Európe, kde napríklad vzrastlo presvedčenie, že tá teória o 72 rodoch je dekadentná. 58% Slovákov si to myslí, kdežto v Českej republike 85% si myslí, že to je úplne v poriadku. Ale ja nemám problém, nech si kdokoľvek rozpráva, čo chce za predpokladu, že tento stupidný minoritný názor, to je ako keby teraz niekto povedal, že Zem je plocha doska a my musíme otvoriť školský systém tomuto, tejto teórii, že Zem nie je gulatá, ale je plocha, pretože nejaké mimovládky by si povedali, že oni to teraz tak idú tlačiť. A tu sa vraciame do toho pôvodného ešte pred vstupom, keď ste sa pýtali, čo sú priority. Ja som to aj Andrejovi hovoril, keď sme sa bavili o tej spoločnej kandidátke. Priorita pre nás číslo jedna je tento štát, táto vládnutie sa tak poprepletalo s mimovládkami, že my už nevieme, kde končí právomoc štátu a kde začína svojvoľa mimovládok. Oni sa natlačili do riadenia štátu. Tí ľudia, ktorí napríklad sa vybrali do toho Bruselu, do toho NATO, kde chodili lobovať, aby sa došli potlačiť slovenskú opozíciu, aby sme nemohli vyhrať. Keď si pozrite, my máme zoznam tých ľudí, ktorí tam boli. Tí, ktorí sa tam dostali na tieto funkcie štátne z týchto mimovládok, oni normálne ani si neprečítali podľa mňa zákon o štátnej službe, kde majú napísané, že ak raz formálne slúžia pre štát, musia robiť to apoliticky a nestranne. Oni zabudli, že nie sú mimovládka a vystupovali tam ako súčasť mimovládok. To isté je Čaputová. To isté Čaputová. A celý život robila z mimovládok. Viete si vy predstaviť, že na Slovensku to tak funguje, že sa pripravuje zákon a oni na ministerstva si prizvu príslušníkov mimovládnych organizácií, aby sa im vopred vyjadrovali do toho a oni sa ich pýtajú, že čo tam môže byť. No a v tomto ja si myslím, že je zajedno a ja som rád, že Smer prechádza takou verejnou katarziou, že si uvedomujú, že aj za ich vlády, keď tu mali jednofarebnú vládu, proste tie mimovládky tu veľmi pevne zakotvili a my musíme tomuto raz a navždy urobiť koniec. A v tomto pre mňa je Andrej Danko spoľahlivý partner, pretože ako som na začiatku povedal, nemal problém sa postaviť proti Istanbulskému dohovoru, proti reťazcom, proti vojenským základňam a na to musíte mať odvahu. A tu ja chcem povedať, či ja viem, že vám to tu kadejakí politici možno sľubovali, ale to, že slovenská verejnosť verí len v 37% už mainstreamu a keď si pozriete, že Zuzana Čaputová má podporu 38%, tam je normálna korelácia. Ak veríte mainstreamu, veríte týmto ľuďom, ako je Čaputová, celé to, čo je za ňou. Ale tá síla, ktorú ste vy získali, tá po voľbách, práve tým, že tu musí absolútne dojsť k zrušeniu toho zákona, ktorý stále má jedno, vytvára priestor na vyblokovanie médií, my, aj politici opozície, ale spoločnosť máme dlh voči alternatívnym médiám. A to, ja plne s vami súhlasím, ak my absolútne na 100% budeme chrániť slobodu slova, tak sme stále na takej, by som povedal, šikmej ploche a je len otázka, kedy sa to spustí proste zlým smerom. Viete, ja som to nepovedal, pretože že nás vypli, lebo nás nevypli, hej, chceli, ale nevypli nás. Takže toto nie je ten dôvod. Ja sa pozerám ako na spoločnosť, ako na celok. Viete, lebo tieto veci musia každého pobúriť. A keď nepobúria, tak máme problém. Tak proste toto sa bude diať, lebo furt bude nejaký sudca, furt bude nejaký prokurátor, ktorý s nimi bude kolaborovať. Nemôžeme sa spoliehať na to, že Žilinka je najsamsvetejší, no lebo nie je. Však, že nie je, to vieme, že nie je. Hej. Preto vám vravím, že keď budete takto večer pri pivku sedieť v tých horúcich týchto debatách, tak možno by ste mali porozmýšľať, neviem, že sa postaviť nový systém, ale vylepšiť ten systém tak, že by malo byť prakticky jedno, kto tam je, ale nebude si to môcť dovoliť.
Rozumiete? Lebo smeráci mne hovorili, že no ale my sme si nemysleli, my by sme si to nikdy nedovolili. No nie. Jasne, že sme si to, by sme, ale proste títo si to dovolia. Takisto, rozumiete, do toho kostola, ja nie som veriaci. Ja by som v živote tam toto neurobil, nieže neurobil. Ja chodím po kostole, lebo mám rád architektúru. Ja ani hlasné slovo som v živote nepovedal v kostole. Rozumiete? Hej. Proste my musíme mať úctu k týmto veciam, ktoré sú proste všeobecné pre väčšinu ľudí. O tom nejde. Ja vám k tomu poviem taký postreh ešte, že my sme aj zvolili filozofiu, že denník N, Smečko a aktuality ignorujeme, akékoľvek otázky pošlú, pretože píšu články len v prospech progresívneho Slovenska a len v prospech jednej strany, takže to nemá význam, ja som tu veľmi rád. Ale to, čo chcem povedať, tá podstata toho celého je, že viete, my musíme mať jasno v zoskupení SNS a ľudí, ktorí sme na kandidátke, a to máme. A teraz je otázka, kto bude koaličný partner. Ak naozaj Smer pochopil tieto veci s mimovládkami, ak pochopil s reformou politických strán, že treba zmeniť trestný zákon, že treba urobiť veľa reformy, tak ja som len rád, pretože v mnohých veciach sme boli iniciátormi zmeny zákona o politických stranách. A upozorňoval som, že tu si nemôže každý založiť stranu len zo dňa na deň. A dnes mi aj Fico pri stretnutiach dáva za pravdu. To znamená, je tu veľká politická sila na zmenu a samozrejme doladiť ten systém na brzdy a protiváhy, že aby sa už potom nesmelo jedno alebo druhé. Ja vám teraz poviem jednu vec, ale viete, čo mne vyhovuje, že vypínali? A prečo by sme nevypli denník N? Prečo by sme nevypli aktuality? Keď budú čisto protištátne a jednostranne a budú sa nedodržiavať mediálny zákon. Ja vám poviem príklad. Ja môžem čokoľvek napísať do Smečka. Požiadať, a ja som roky s nimi slušne komunikoval, s každým z tých šéfredaktorov a novinármi. Oni ma vysmievajú. Ja ich požiadam, prosím, nepíšte o tom, že sme boli trestne stíhaní a ja plagiatorstvo veci. Ja mám rozhodnutie polície, kde ma vyšetrovali policajti a zistili, že som žiaden zákon neporušil. Tak prosím vás o opravu článku. A oni ma vysmejú, lebo to je ich názor. Ja, oni môžu o nás dneska napísať hocičo. Oni môžu napísať, že Taraba je taký, Danko je taký. My nesieme kožu na trh ako politici a jednoducho my sa nemáme ako v tých médiách brániť. Tak keď porušujú zákony a budú porušovať zákony, prečo by aj oni nemali dostať po prstoch? To je ako keď ti Šnidl písal, že má otázky, lebo ľudia písali o Slovenskej národnej strane a včera ma... A včera mal, alebo predvčera mal na Facebooku a on nazýva Slovenskú národnú stranu Rúska národná strana. No. Tak Slovenská národná strana sa volá SNS. Tak čo SNS. Je za novinár? Povedzte mi, akože keby bol glosátor, tak si poviem, že v poriadku. Jak môže jeden novinár, ktorý má akože punc človeka, ktorý vám ide vôbec zavolať, že má nejakú otázku a on vás nazýva Rúska národná strana. Tak toto je to, že... A to isté aj ten šialenec v Exprese, ten Závodský. Veď to je šialený človek, ktorý povie, že on volí Sasku. A na čo robíš politickú reláciu, keď ty dávaš najavo svoj názor? Veď máš byť nestranný, pýtaj sa nás ako novinár, debatuj s nami, ale jednoducho toto, čo sa deje v týchto médiách, oni robia politiku a to je šialené. Preto, viete, aj tu, keď dostaneme naložené, prídeme, proste čoho sa báť. Ja by som takisto v rozhovore, ja nieraz som sa bavil aj s Todovou a proste som vysvetloval, ale ja som pochopil, že to nemá žiaden význam. Oni si aj tak napíšu, ako stranický denník progresívneho Slovenska, oni si napíšu, čo chcú. No nie, lebo tam koniec toho príbehu vy netvoríte, oni ho už majú napísané dopredu. Tak, presne. Hej, ale keď Blaha nazve Vojanu americkou agentkou, tak mu to súd zakáže. A keď Šnídl napíše tak. Ruská národná, tak je to úplne v poriadku. Včera napísali, že to tak analyzovali, že teda no nie je to dobré, že ten policajný prezident dal dole ministra, večer už som videl zase komentár, no ale možno Zuzana Čaputová vie, čo my nevieme. Hej, oni vždy si tú pravdu, oni si tú pravdu tak... Ja vám poviem, čo zase ja viem, čo mnohí ľudia nevedia a vidie to, už to vyšlo na javo, len samozrejme na Slovensku to nie je. Poprvé, to, prečo tie médiá povypínali, hej, to nikdy nikto nezdôvodnil, ale budete musieť, chlapci. Pozdravujem, pán Konečný. Hej. Jedna vec. Druhá vec je, od Kennedyho vieme, že ten Befel prišiel z Ameriky. Nie len na Slovensko. Hej. Takže my sa na to pozrieme. Hej. Dúfam, že vyhrajú nejaký normálny
v septembrových voľbách. A potom, ak bude priestor na to, tak sa na tieto veci pozrieme. Lebo pravím vám, čo ja som sa podozvedal, čo za svinstva sa tu narobili. Hej, a robia dodnes. A čakajte od Čaputovej, čakajte, ale strašné veci teraz. Hej, ale to oni, vám zaručujem. Oni sú tým, že aj boli založení akcionármi ESETu, a vidíte, že aj syn jedného z akcionárov má prístup k dátam, ktoré nie sú len tak, darmo mi budú rozprávať prístupné. Plus aj správcovia Facebooku a Denník N sa tým aj netají, majú spoluprácu s nimi, majú svoje nástroje. Čo je nebezpečné je, ako vedia ovplyvňovať myšlienky našich detí. Ja uvediem príklad. Tento Šnídl chodí normálne po školách. On tam má metodiku, pričom my sme sa snažili prijať ustanovenie, že do 18 rokov bez súhlasu dieťaťa, teda bez súhlasu rodiča, by v škole nemal byť cudzia osoba bez súhlasu nejakej rodičovskej rady alebo riaditeľa, pretože ako prídeme k tomu, my ľudia, ktorí zastávame iné hodnoty, mne sa to stalo synovi pred maturitou v 2017, že prišla do školy kandidátka za Progresívne Slovensko a nútili ich robiť slohové práce o tom, čo ona robila výlevy o tom, že ako bude v Bruseli kandidovať, a keďže môj syn s tým menom to má dosť ťažké, tak dostal svoje, hej. Ale ja ako rodič si vyprosím, aby nejaký Greling mal billboardy, postaráme sa o vaše deti, a po druhé, aby do škôl chodili nejakí exoti, ktorí tam budú rozdávať brožúrky, a aby keď nejaké dieťa v triede má iný názor, aby ho tam deptali. Počkajte, ale oni sa chcú postarať o naše deti. Nebojte sa, že nie. Je to hovorí Greling, tak tomu... Svojím spôsobom, ale chcú. Hej. Ale toto je to, čo napríklad môžeme prijať právnu normu a mali sme jej návrh. Do 18 rokov, ak nemá dieťa viac ako 18 rokov, bez súhlasu zákonného zástupcu alebo rady nejakej alebo niečoho, nemôže osoba tretia sa dostať do školy. Nikde vo svete len tak niekto do školského priestoru počas vyučovania nemôže prísť. A do 18 rokov je to... Keď už ide k vysokoškolákom nejaký politik alebo novinár, tak to bože, veď to dieťa sa môže rozhodnúť, hej, pokiaľ ho na to nenútia, ale čo sa týka maloletých alebo nedospelých detí, ja si to vyprosím, aby takíto exoti, ktorí majú názor, že tu sú x pohlaví a ktorí si myslia, že všetko sa môže a nič netreba rešpektovať, samozrejme, že sa potom všetko môže a na konci dňa to skončí tak, že Jano Budaj Kotolník je miesta životného a hovorí, že medveď je bylinožravec, alebo Boris Kolár Vexlak od zmrzliny prejde do Národnej rady a potom sa nám svet smeje. Veď to tak nemôže fungovať. Pán Danko, už naposledy vám to vysvetlím. Budaj nepovedal, že je bylinožrec, povedal, že je vegetarián. No aj však. Viete, vegetarián. Však, Budaja som videl aj v Národnej rade. Sú proste ľudia, z ktorých to vidíte, že to, tú zlobu... Ja to nechápem. A stretujete sa niekedy s pani Kolíkovou? Počúvate, áno, ale keď som videl aj toho Budaja, viete, s kňažkom na tribúne, ako 89, OK, bral som to, ale potom tie vývoje a tie prerody tých ľudí, alebo tá falošnosť, a on povie, je v zoznamoch tam niekde vedený, a on povie, že však to je nič, to je v pohode, hej. Proste toto sú ľudia bez chrbtovej kosti, alebo Leško, najväčší demokrat spoločnosti dneska, liberálny, on bude debatovať, neviem, či Banovce a nad Bebravo, bude Šimečka, Leško a neviem kto debatovať, ako zachovať demokraciu. Ty kokos, Leško, ty si prečítaj, aké si písal články o podpore Ruska, o podpore Sovietskeho zväzu, o ódach na komunizmu. No dneska najväčší liberalizm a predtým bol komunista. Hej? A dneska je liberálny demokrat najväčší. No proste to sú šialené prerody a poviem to tak, že treba o týchto veciach rozprávať, odkrývať. Nebojujeme s ľahkým nepriateľom. Tí naši nepriatelia politicky a spoločensky majú obrovské množstvo peňazí. Vidíte, že dostávajú peniaze z ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov. Niektorí dostávajú podporu z Bruselu. Proste tá snaha urobiť zo Slovenska kolóniu, potlačiť našu identitu, štátne symboly nepoužívať, všade, kde sa dá ich zmenšovať. Veď to bola... Aká vojna je vtedy, že aj hokejový zväz nebudú mať na hrude štátne symboly, a to si ako dovolíte? Poďalšie, Tomáš často hovorí o ŠPZ-kách. Pozrite sa, aký štátny symbol. Z občianskych preukazov preč. Veď oni chcú, aby Slovensko bolo len nejaký regionálny poskok.
čím väčší hlupák na čele štátu, ktorý príde do Bruselu a nevie povedať vetu a povie len one time, next time, ty kokos, veď tí museli mať z toho hrôzu. Hej, mňa jednoducho viem aj iné príbehy, nebudem to teraz rozprávať, ak sa tam pýtali niektorí, že ktorým príborom sa je, hej, lebo sú tam 7 príborov, ale neviem. Ty kokos, to boli príbehy Heger, ten nevedel často ani kde je. A teraz Odor, ten proste slúži len jednému záujmu a nehovoriac, viete, koľko bolo smiechu, aj keď som sa ja pomýlil, lebo fakt, keď vás cepujú hodinu na tlačovke, ja vždy som išiel, odpovedal novinárom, a teraz táto Čaputová mala prvú tlačovku bez poradcu a rovno ukázala v nahote svoju hlúposť, kedy aj nevedela, ako máme hydroelektráreň. Hej? Lenže to si zober, že pred rokom bola v Glasgow, kde rozprávala, že ak do 10 rokov svet nepríjme zásadné environmentálne opatrenia, zahynieme ako, ako ľudia. A ona, najväčšia environmentalistka, nevie, kde máme hydroelektráreň. Tak to je. Si predstavte, že by to vypla naopak. A letela vtedy, neviem, akou linkou, aby nechala uhlíkovú stopu. Aha. A Jano Budaj letel, že Airbusom slovenským. Takže uhlíková stopa bola Budajom a Čaputová sa odfotila pre PR a národ. Toto sú PR tahy, toto nič inšie pre hlupákov. Nič inšie. Pani, ďakujeme, že ste nám zodpovedali nejaké otázky. Ideme si zahrať a budete zodpovedať otázky svojich možno potenciálnych voličov. Voličov. Počúvate Rádio Infovojna. Pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň. A vraj sme homofóbni. No, takéto som mali nerozprávať. No, nie sme. No. Tuto pán Danko sa ma pýta, že vyhráte prečo boys, len vidím tu dvoch chlapov, tak prečo nie? Kto to vyberá? Ja som vám to vybral, kto iný? A minulé šlabikár, teraz Pečo Boys, to je teplá. Ja som bol diskotekár na jedno obdobie na takých večierkoch na gymnáziu, takže máš prehľad. 0950661116, mailová adresa ranozavina@infovojna.bz. Len jeden taký slub, ktorý som slúbil, že dám. Áno, páni, pekne ste rozprávali, super ste rozprávali. My vás po voľbách, ak teda sa dostanete ku kormidlu, budeme kontrolovať a my vám pôjdeme, teda ja budem hovoriť za seba, prvý vám pôjdem po krku, ak to zase začnete babrať. A už tešíte to... sa, pán Danko? Áno. Lebo ja veľmi. Ja si to pamätám, tak už budem dobrý. Tak, máme prvý telefonát. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, prajem, zdravím všetkých v štúdiu, aj vašich hostí. Dobrý deň. Som veľmi rada, že je tam aj pán Taraba, pretože konečne som dnes od neho počula aj proste, čo sa týka programu Niečo rozumné. A to sú energie, pretože nech by zvýšili akokoľvek dôchodcom peniaze, tak podľa burzy by to nezvládali. Ale ja by som sa chcela spýtať aj dačo iné. On bol ako podnikateľ a na základe jedného takého príkladu, že nejaká firma galánska, ktorá proste ohlásila, že zrejme bude, že pôjde do exekúcie, ale že aby sa zákazníci neobávali, že proste ďalšia firma ich, ktorá znovu ponúka tie isté produkty, takže si môžu zakúpiť. Ale v tej prvej firme zanechali sekeru. Finančnému úradu, zdravotnej poisťovni, sociálnej poisťovni. Celé suma sumarum to robilo tak do milióna. Ako je možné, že tieto inštitúcie nechajú podnikateľa tak dlho dohovať bez toho, že by proste vyžadovali nejaké tie splátky? On pôjde do exekúcie, ale má založenú novú firmu, cez ktorú znovu bude fungovať. Možno, že o 2-3 roky aj tá pôjde do exekúcie. Tak ako či nemienia aj niečo v tomto ohľade robiť, pretože ak niekto podniká a nechá krachovať firmu do exekúcie, to znamená, že nie je spôsobilý alebo nie je schopný.
Dobre, necháme odpovedať pána Tarabu. V tomto smere by som rada počula, lebo to mi robia, ktoré potom bude financovať alebo sanovať štát. Dobre. Alebo teda občania. Počúvame, pán Taraba. Pozrite, tam je povinnosť vyslovene konateľov, lebo to je tzv. Predĺženie firmy. To znamená, že oni keď vidia, že začínajú mať problém so splatnosťou, oni by mali mať vyslovene povinnosť informovať o tom, že sa dostávajú do tohoto formu problému. A ten mechanizmus, ktorý je na západe, je úplne bežne nastavený, že je tam povinnosť nahlásiť, že firma začína mať problémy, musí to nahlásiť subdodávateľom, aby nenastalo nejaké reťazenie v zmysle, že náberú čoraz viac tovaru vo vedomí, že už tak či tak to nebudú vedieť spätne uhradiť, pretože následne v tom reťazení je to problém pre všetkých subdodávateľov, je to pre štát, ako hovoríte, a tie dlhy potom zaplatí niekto musí. No a na západe práve ten mechanizmus je nastavený tak, že všetci napríklad konatelia, ktorí toto nesplnia, nie je im umožnené, aby potom vykonávali podnikateľskú činnosť tým napríklad, ako hovoríte, že si znovu založia firmu. Pretože v prípade napríklad, že sa komunikuje s týmito orgánmi, povie sa im, že je tu určitá forma problému, je úlohou štátu identifikovať, že či to je nejaký chvíľkový výpadok, alebo je to systémový problém, ktorý proste pre tú firmu už je nezvratný. Hej. Tak keď napríklad sa niekto pozrie, že tá firma má trvalo tak nízke marže, teda zisk, že nedokáže z toho hradiť ani bežnú prevádzku a nie to ešte rozvoj nejakého obchodu, tak je úplne logické, že tá firma nevie to skončiť inak iba hromadením väčších a väčších dlhov. Takže táto podnikateľská etika je úplne, úplne kľúčová. Náš pohľad v SNS je samozrejme, že treba priniesť absolútny poriadok do týchto vzťahov, pretože Slovensko dnes čelí jednej vážnej vlne a tá vlna sa bude týkať konkurzov, ktoré pred nami sú, pretože ak majú podnikatelia dnes platiť o 200-300% vyššie zálohové faktúry alebo celkovo vysoké faktúry za štátom spôsobený problém v oblasti energetiky, tak samozrejme, že určitá vlna podnikov, ktoré ešte 2 roky dozadu úplne kľudne na trhu vedeli fungovať, vedeli byť ziskové, tak zrazu sa dostanú do vážnych problémov. A práve ten krízový manažment z pohľadu štátu je dnes absolútne nulový. My potrebujeme vedieť, napríklad keď bola v 2008 roku finančná kríza v Európe, tak vtedy nemecká, francúzska a podobne vláda vytvorili osobitný orgán na ministerstve financií, ktorý mal za úlohu cez štatistický úrad okamžite identifikovať sektory, ktoré môžu byť postihnuté finančnou krízou práve preto, že sa stali, že pôsobili v prostrediach, ktoré im zhoršili ich vyhliadku na ziskovosť, lebo ich konkurenti začali mať, alebo ich veľkí dodávatelia, alebo subdodávatelia začali mať problémy a štát už o tom vedel. A vtedy sa rozhodlo napríklad ministerstvo financií v Nemecku, že dajú finančné injekcie do určitých firiem, napríklad, ale tak, že tam vstúpia majetkovo. To znamená, že nie, ako tu sa to tvári, že dostávajú podnikatelia, majú 100% firmu a štát len tak tam posiela dotácie a firma je ich a potenciálne dlhy sú štátu. Ale Nemecko napríklad takto aj Lufthansa dokázalo sanovať, že vstúpili do toho, zobrali si majetkový podiel a následne, keď sa situácia vylepšila, tak to predali a daňoví poplatníci na to neboli strátovi. Takže toto je mechanizmus, ktorý my budeme musieť nastaviť. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň páni, pozdravím vašich hostí. Chcel by som len tak v rýchlosti ako pripomenúť niečo pánovi Dankovi. Pán Danko volal, keď som volal pánovi Marčekovi a povedal som mu, že v národných kruhoch platilo, že dosť radí raz, radí je druhý raz. A tak v rýchlosti by ste mi mohli odpovedať na 3 otázky, ktoré by som vám dal. Mohli by ste mi povedať, boli ste v rôznych vládach, kedy ste sa zúčastnili aspoň vyrovnaného rozpočtu pre túto krajinu, pre naše Slovensko. Potom mali ste ministrov školstva. Kedy ste, alebo koľko ste otvorili slovenských tried na južnom Slovensku a mali ste na starosti aj šport, teda keď ste mali ministrov školstva, koľko ste podporili slovenských klubov v Maďarsku? Ďakujem, pán Danko, budem počúvať. Slovenských klubov v Maďarsku, aj neviem o Slovensku. Športových klubov, pán Danko. Slovenských športových klubov v Maďarsku. Tak, ako oni podporujú u vás. No, tak o športe vám poviem veľmi rád. Vznikol fond na podporu športu, kde každý rok ide 20 miliónov. Dali sme zhruba 15 miliónov na rekonštrukciu šatní za vlávových systémov. Choďte do Vranova, pozrite sa na volejbalovú halu. Choďte do Popradu, pozrite sa na tréningovú hokejovú. Choďte do
Spiskej Novej Vsi, pozrite sa na tréningovú hokeju a môžem pokračovať. A v Bratislave choďte za Domov športu, máte novú hádzanárskú halu, to všetko podporila Slovenská národná strana, šport bol naša priorita. Choďte do Dukly Banskej Bystrice, pozrite sa na rekonštrukciu Národného atletického centra a keď chcete, môžem pokračovať. Peňazí do športu v období 2016-20 išlo naozaj veľa. Urobili sme systémové financovanie, umožnili sme športovcom byť živnostníkom. Športovci sú živnostníci a to ušetrilo peniaze počas covidu. Bojovali sme, podporovali zväzy, štátne symboly na hokejových dresoch a myslím, že ten výpočet je veľký. A vznikla funkcia štátneho tajomníka pre šport, osobitná rozpočtová kapitola a môj sen je, aby vzniklo ministerstvo cestovného ruchu a športu. Takže o športe, prosím, by som vo vzťahu k SNS pomlčal. Opak je pravdou, my sme to nepropagovali, nehovorili sme, že peniaze dávame obrovské do športu. Spýtajte sa za Slavia, volejbalový klub, za Bratislava, za ekonomickú školu, ich vedenia, kto im pomáhal s financovaním. Takže šport bola naša priorita a vždy bude naša priorita. Čo sa týka rozpočtu, blížili sme sa k vyrovnanému rozpočtu 2017-18, prijímali sme opatrenia, ktoré boli vyvážené. Uvediem príklad. Keď aj tu hovorím o zdaňovaní bank, že treba zaviesť zdanenie bank, ktoré majú šialené zisky. Na druhej strane, ak budeme mať príjem do rozpočtu, tento sa dá použiť na zdvihnutie dôchodkov. To znamená, každé naše opatrenia boli vyvážené. A tá prvá vec, to už som aj zabudol, čo ste mi vyčítali. Pretože vyrovnaný štátny rozpočet. A školy na južnom Slovensku. Na školy to je jedna taká rozprávka, čo vám slnečkári vytvorili v Rohovciach, ale je absolútna pravda, že my sme sa snažili, aby nezanikli malotriedky školy aj na južných území, aj na ďalších. Podporovali sme finančne výstavby škôl a je to večný problém také nenávisti Slovákov a Maďarov, ale je pravda, že mali by sme urobiť na južnom území ešte oveľa viac z hľadiska podpory slovenského jazyka. Ministerstvo cestovného ruchu športu nevzniklo aj preto, lebo chceli ešte aj národnostné škôlky a plno iných vecí, ale my sme z pozície slovenského jazyka nikdy v ničom neustúpili ani na južnom území. Pre mňa sú hranice sväté, nemenné, ja si vážim každého Rusína, Maďara, ktorý tu žije, ale nikdy neustúpim z priority a z toho, že štátotvorným národom je slovenský. Máme telefonát ďalší, počúvame. Zdravím Adriana, Norberta, aj hosti a všetkých poslucháčov Infovojny. Ja mám také otázky k oblasti školstva práve. Čo by bolo prvé, čo by ste urobili v rezorte školstva, ak by vám patril? Druhú otázku, či zastavíte kurikulárnu reformu v podobe, v akej ju poznáme v súčasnosti, teda tri vzdelávacie cykly, osnovanie učiva už nie, teda na ročníky, ale v rámci týchto cyklov a tak ďalej. A ešte ďalšiu otázku, či zastavíte, ak by ste teda mali tú moc, zavádzanie sexuálnej výchovy do základnej školy v takej podobe, ak to preferuje tá dnešná vlastne liberálna chorá propaganda. A posledné, či súhlasíte s tvrdením, že digitálna škola, zelená škola a inkluzívna škola, že to sú tie hlavné aspekty vzdelávania pre 21. storočie. Ďakujem. Ďakujeme, pani riaditeľka. Pani riaditeľka, ak ste, tak viete, že pre nás bolo dôležité v 16.20 vám zdvihnúť platy. O 40% išli hore platy učiteľom. To bol prvý krok, čo som považoval za nevyhnutnosť a tie nárasty boli zastavené. Po druhé, máte úplnú pravdu s oblasťou vzdelávania. Ja som tvrdým zastancom toho, aby štát centralizoval osnovy, nákupník a metodiku. Sme poučení z mnoha vecí, ale toto, čo sa teraz dialo 3 roky, tá benevolencia, táto anarchia, ktorú Tomáš rozoberie, takisto sme principiálne proti tomu liberalizmu v školstve. Školstvo musí mať jasne nastavené štátne pravidlá, musí mať nastavené jasné financovanie, nesmú vznikať rozdiely ako medzi samosprávami a štátom. Aj pri tom navyšovaní platov vzniklo rôzne problémy. A z mnohých vecí, ktoré sme urobili, som rád, že čas nám dal zapravdu, že sme bojovali s obrovskou silou liberalizmu na ministerstve školstva, ktorá tieto dekadentné veci ako sexuálnu výchovu v rozpore s princípmi cyrilometodickej tradície chce zavádzať. No Tomáš, ty určite lepšie povieš niektorým veciam. Ja poprvé chcem oceniť, ak ste buď učiteľka alebo riaditeľka. Riaditeľka. Pani riaditeľka, teda, že na základe týchto otázok je vidieť, že
ste na správnom mieste a zorientovaná. Pokiaľ ide o reformu školstva, môžem vám povedať, že minister školstva, ani neviem už jeho priezvisko, ktorý tam bol tých pár mesiacov, došiel za mňou a veľmi chcel podporu nás a Kufovcov k tomuto zákonu, lebo chcel sa oháňať o to, že to prešlo aj našimi hlasmi. My sme hlasovali proti týmto cyklom. Je abnormálne, aby sme robili takéto experimenty, ktoré nikde vo svete nefungujú, ktoré si tu založil Gröling, pretože tá reforma bola napísaná Grölingom a potom tento Horecký, alebo Horecký, už si nepamätám to meno, sa to snažil nejak napasovať, aby to nebolo tak zle. My sa musíme okamžite vrátiť k riadnemu vyučovaniu, nie v rámci trojročných cyklov, ale podľa tried a podľa ročníkov, ako to bolo. Druhá vec, ja plne prehlasujem aj na meetingoch, kade chodím, aj ako sa stretám s učiteľmi, systém absolútneho nejakého decentralizácie školstva sa nevyplatil. My sa musíme vrátiť, tak ako je francúzsky model, centrálnemu kurikulu, k centrálnemu riadenému školstvu, tak ako sme to skôr poznali za socializmu, pretože dnešné výsledky idú dole vodou. Dnes nevedia študenti urobiť testy, ktoré ešte 10-15 rokov dozadu boli. Upada to jedno za druhým. No a pokiaľ ide o sexuálnu výchovu. Vášečka, keď prišiel s tým návrhom zákona, oni to prezentovali ako veľmi pozitívnu vec, že rodič by mal mať informovaný súhlas, ak by malo jeho dieťa byť vystavené nejakej takéto výučbe. A ja, miesto toho teda, že všetci to glorifikovali, samozrejme, že ja som bol ten, ktorý vyčítal teraz v Smeru, že kvôli ich hlasom sa nepodarilo k tomu hlasovaniu prísť, ale máme teda prísľub, že ešte sa to tam bude dať nejak dať. Ja napriek tomu považujem a pýtal som sa to Vášečku. Som sa pýtal, že vy uznávate teraz, že ten obsah je toxický. Že tie učebnice, ktoré nazývate, že sú učebnice, nie sú ani schválené ministerstvom školstva, nosia to tam kaďaké mimovládky, tam, kde má ten muž napríklad tehotenské brucho a tvária sa a dieťom to rozprávajú, že tak to je to normálne. Tak keď uznávame, že ten obsah je toxický, prečo nepovieme, že ten obsah tam nepatrí? Že tam nemá čo robiť. Prečo ideme prijať zákon, že áno, poďme uchrániť niektoré deti, ktorých rodičia sú tak uvedomili, že si neprajú tento obsah. Prečo nejdeme chrániť, keď škola má byť bezpečné miesto pre všetky deti, bez ohľadu na to, ako majú do akej miery uvedomilých rodičov. Prečo nevyhádžeme tento obsah od A po Z a nenecháme to pre rodiny. Takže toto je náš postoj. Môžem vám garantovať, že keď SNS by malo čo do školstva hovoriť, žiadne mimovládky nebudú naše deti vyučovať. Žiadna, tam nebude otvorené okno preto, aby táto dekadencia tam mala miesto. Školstvo má byť o faktických veciach a o tom, aby deti sa vedeli uplatniť v živote. To je celé. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, Jožo Zatvarik. Ja by som sa chcel spýtať, keď všetci tí, ktorí dokedy za socializmu chceli utekať na západ, prečo keď sa otvorili hranice, neušli, nezaložili si nejaký liberalista niekde v Beneluxe, vo Francúzsku, v Nemecku. Prečo tam nenasťahovali všetkých takých istých liberálov, ako sú oni? Prečo nám tu sa snažia vytvoriť štát, ktorý my to nechceme? Pričom my vieme si povedať, že sme Slováci, oni nevedia Slovensku ani na meno. Prečo oni nám toto tu robia? Potom taký nejaký budaj povie, že medvede sú tu skôr ako nejakí ľudia na dedinách, hej? Ale my Slováci sme tu skôr ako nejakí liberáli. Tak prečo tu oni tak držia? To by som rád vedel. Pozrite, oni vedia, že slovenský národ je zdravý, my máme tradície, máme taký zdravý rozum a vieme, ktoré veci sú normálne a ktoré normálne nie sú. A oni vedia, že Slovákov neovládnú, čo sa týka našu mentalitu, ale dokážu nás iba ovládnuť vtedy, ak na kľúčové pozície si oni podosadzujú vlastných ľudí a to sa dnes deje. To znamená, že toto je moja odpoveď na to. Oni vedia, že oni Slovákmi pohrdajú od podstaty, vidíte to u Šuchu, Ušoltesa napríklad u ostatných ľudí, tí ľudia zhlboka nami opovrhujú, Šimečka nami opovrhuje, oni nemajú lásku ani k tomuto národu, ani štátu, oni majú len za úlohu využiť nás na to, aby tu presadili svoju rozvadiť a podobne. Takže pozrite sa zástupca Európskej komisie na Slovensku, ktorý nás považuje za zdegenerovaný národ. Vďaka aktivite SNS a nás v parlamente sme presadili deklaráciu, aby tento človek okamžite bol stiahnutý
máte pocit, že ho stiahli, nestiahli. Čo väčšie môžete preukázať, ako pohrdáte Slovakmi, keď ešte parlament ich vyzval k tomu, oni to neurobili. Keď sme sa spojili, sme boli pre nich politický plankton nehodný žiadného slova. Hej. No ja som dokonca čítal, to je taký kvír časopis, pre ktorý samozrejme poskytla rozhovor aj pani prezidentka, tak som si tam našiel taký článok, kde vlastne úchylky sú všetky v pohode, ale tá normálnosť je pre nich tá najväčšia slovenská úchylka, že sme normálni, že to je úchylka. No a viete, čo je sila, že na tomto kvír Slovakia sa o ten časopis, povedzte mi, jak musíte byť úchylný, keď ste prezident, hlava štátu, idete takémuto časopisu, ktorý propaguje porno, fetiš a sadomaso, to majú. Tomáš, ale môže mi vyhrať chlap v Holandsku. Povedz mi už toto. Kde sú feministky? Ja som sa pýtal včera, že či ho chcú poslať takej organizácie, že či on pôjde aj na medzinárodnú súťaž. Tak a toto, kde sme už? Ale pán Taraba, vy by ste to nemali v žiadnom prípade kritizovať sexuálne chuťky našej pani prezidentky. Má, aké no, má? Buďme tolerantní. No ale... No a to, čo chcem povedať, nech má, veď v poriadku. Noro je zase viac, jak my všetci. Len Noro, to, čo ja chcem povedať... Že zlatý dážď a takéto veci, veď sú rôzne veci na svete. Už je obed, vypnite nás. Noro, len čo chcem ja povedať, že ten časopis Queer Slovakia je prosím pekne dotovaný z Fondu rozvoja kultúry, či ak sa ten fond volá. A my si to platíme, hej? Toto znamená, toto je platené z daní ľudí, títo uchylní. Posledný telefonát. Dnes počúvame, nech sa páči. Pozdravujem zo Zemplína, Eva Michalovce. Tej témy, čo sa týka, no chlapci by sa mohli prihlásiť aj do slovenskej Miss Slovensko na Zemplínskej Šírave. Nie, Noro sa ide prihlásiť. Nie, Noro sa ide prihlásiť. Noro je 20-ročná fotomodelka, on ide na Miss Šamorín. Dobre, tak my prídeme do Šamorinovi na Zemplín, výborne. No na pána Tarabu a pána Danka, ja som vlastne taký orientovaná určite. A pán Danko, no to, ten prúsad, čo sa mu podarilo vyrobiť s tou inauguráciou, to už bolo niekoľkokrát a to je také skoro neodpustiteľné, ale skôr na pána Tarabu mám. Pán Taraba, môžem vám k tomu povedať, ako ma z toho vyviete? Veď ano? Ja som... vám to tu vysvetloval 5 krát. Poprvé, prezidentka skladala sľub do rúk predsedu ústavného súdu. Ja som ju neinauguroval, už si to prosím zapamätajte. Ja som s Čaputovou bojoval trošku viac ako mnoho iných. Upozorňoval som na prúser mystika. Môžete zareagovať, ale keď vám to nevysvetlím, tak čo vám mám... Nevysvetlite mi to, vy ste juder, vy ste právnik, vy ste urobil cez čiaru prúser, keď bolo podané na ústavnom súde pánom doktorom Harabinom. To je hlúposť. To nie je hlúposť, to je fakt. Ja som bola jedna zo štyroch... Počkajte, neskážte mi do reči, pán Danko. Vy tam hovoríte dosť veľa. Buďte takí láskaví. Bolo podané 4 ľuďmi na ústavnom súde spochybnenie týchto volieb. A vy neviem, či ste listoval katalógy s nejakou Žužovou, alebo neviem s kým odpuste, ale ste rozposlal pozvánky z vašej kancelárie, vám rozposlali pozvánky na inauguráciu cesta, aby ste mali odpoveď z ústavného súdu. Takže toto ma nepresvedčíte nielen mňa, ale ani právnikov, veď to je prúser ako... Po mne nekričte. Drahá pani, ale je to pravda. Drahá pani, a vy nehovoríte lži. Klamete, nie je to pravda. Drahá pani, potom ste tam mali dobre, dať... Dobre, keď dovolíte, pán Danko, vy hovoríte ako hodiny v tom rádiu, dovolte aj poslucháčom niečo povedať a mám na pána Tarabu otázku. Pán Taraba, vy ste bol jeden z prvých, čo odišiel z toho klubu LSNS. Áno, áno. Dnes, to je pravda, dnes, myslím, že ste bol pracovali pre 500, ste kresťan, veľa detí a tak ďalej. Neverím vôbec takým rečiam, že agencia je isté, lebo toho vaši ria, aby ste vedel, tak ja tomu neverím. Ale chcem sa spýtať, dnes je v parlamente 50 ľudí, 50 ľudí, ktorí nepatria do žiadneho klubu. To taký stav ešte v parlamente nebol. To znamená, 1/3, 33% nie je v žiadnom klube, vy ste medzi nimi. Pozrela som si obchodný register, ste zapísaní v 23 firmách. Čiže neviem, čo je vašou prioritou. To je asi menovec. Ja som není jediný. Inžinier, MGR inžinier. No, tak určite nie. Chcem sa spýtať, že aká je moja otázka je, aká je záruka, že neodídete od pána Danka po voľbách. Dobre, ďakujeme pekne. No, aká je záruka? No, pozrite ďakujem. Sa, ja som na klube... Koľko ste podpísali pán Taraba Dankovi?
Absolútne. Lebo sme to počuli, že takto to bolo. Ako ja som povedal, že to je OK byť, ako počujete, jasne, ale... To sú absolútne... Čo ste počuli zase? To sú absolútne hoaxy, môžete sa koľkoľvek opäť na kandidátke, nikto na kandidátke, čo je, nič nikomu Dankovi nepodpisoval. Pokiaľ ide o... my sme ešte na kandidátku LSNS ako nestranníci, my sme tam išli z vlastnou politickou stranu, dotiahol som tam LSNS a ďalšie tri politické strany, ktoré medzi tým sme poväčšine zintegrovali tých politikov, aké doma dobre, vladochované dnes na kandidátke SNS. A my sme mali podpísané z LSNS memorandum o spolupráci v oblastiach asi v 15 bodoch, že budeme spolu hlasovať na pôde parlamentu a zároveň som veľmi jasne povedal LSNS, že keď jedna jediná vec, ktorá bude mať pre mňa nejaký fašistický rozmer, sa udeje, my odchádzame. Myslím, 8.5. si zavolali do kultúrblogu vydavateľa knihy Mein Kampf. Nasledujúci deň som povedal, že odchádzam. Počkajte, vy vnímate Kultúrblog ako nejakú stranický projekt? Lebo ľudia si myslia, že to je niečo nezávislé. Áno, však to je. Hej? To je stranický projekt. No a ľudia to vnímajú ako alternatívu, viete, tak myslím, tak vás sa pýtam. No, toto... Ja na záver, ak sa dávam, fakt chcem poďakovať, mňa mrzia takéto útoky, aby som sa aj s pani na tom východe stretol a vysvetlil ešte raz ten rozdiel toho a nemám rád také situácie, kedy naozaj jednostranne človek stále musí vysvetľovať rozdiel medzi inauguráciou, zložením sľubu a čestnosťou. Ja som s Tomášom, poznám sa 15 rokov, podali sme si ruku s jedným cieľom, vytvoriť stabilný poslanecký klub a ísť so spojením síl. Keby sme sa takto mali k sebe správať, jak na nás pani nám to dala, tak nikdy sa nedohodneme. Preto som sa aj o inaugurácii a ďalších veciach debatoval s pánom Harabínom. On má svoj názor, ja mám svoj názor, ale to neznamená, že jeden alebo druhý musí byť absolútne správny. Ale na konci dňa si treba podať ruku, lebo keď nás takto rozvadia a takto sa budeme za elementárne hlúposti vadiť, pre mňa je Čaputová väčší súper ako ktokoľvek. Ja vám tu garantujem, že Čaputová, čo budeme môcť, aj Korčok, aj ďalší majú s nami problém. My do žiadnej vlády s progresívnym Slovenskom, Sulíkom, Matovičom, Kolárom v živote nepôjdeme. A to, že treba o veciach diskutovať, len prosím, neurážajme sa, lebo to skončí veľmi zle pre Slovensko. Pán Danko, ja len jedna rada. Vy nerozprávajte z cesty, že sa chcete stretnúť s tou pani, vy ju nepoznáte, ja ju poznám. Aj nechcete sa stretnúť, lebo ak ju vytočíte, zle dopadnete. Nechcete sa... Nechcete sa stretnúť. Nie. Naozaj nie. Pán Taraba, ešte na záver. Tuto mám správu, lebo pán policajný prezident vyhlásil, že polícia podľa svojho prezidenta Štefana Hamrana obvinila poslanca Národnej rady. Nepovedal, o koho ide. Podľa Hamrana sa v tomto čase doručuje uznesenie o vznesení obvinenia. Policajný prezident neuviedol ani to, z akého trestného činu je nemenovaný poslanec podozrivý. A ja sa pýtam takú kvízovú otázku. Bude tento poslanec z Oľana, zo Smerodina, zo Sasky alebo zo Za ľudí, alebo bude z opozície? No, pozrite, poprvé, čo opäť ukazuje Hamran, je, že má prístup k informáciám, ku ktorým nemá čo mať prístup. Áno. A sa bavíme čisto po procesnej stránke. Vyšetrovateľ nemá čo informovať Hamrana, že či niekto je, nie je, v akej fáze, doručuje, nedoručuje a podobne. Hamran je človek, ktorý všetko, čo doteraz, čo je len zachytil na ulici, vždy to vytaral. Veľmi dobre viete, že jeho tlačové konferencie, okrem toho, že majú politický rozmer a okrem toho, že všetky kauzy, ktoré on tak veľkolepo ohlasoval, vždy skončili fiaskom, tak toto je len v duchu akéhokoľvek, by som povedal, akéhokoľvek iba mútenia vody pred voľbami. Sme 2,5 mesiaca, je to politik progresívneho Slovenska, jeho najväčší úspech, ako definoval, je, že zastrel na 60 metrov človeka. Ja mám teda najväčšie úspechy, niekto má rodinu, niekto má, že sa mu narodilo dieťa, pre toto človeka je, že niekoho zabil na 60 metrov. Je to epizóda... Pán Taraba, toto nemusí byť pravda, čo hovoríte. Hej, no, tak ale môj pohľad je... Viete. Včera odvolali Šimka, že sa pýtal na nejakú kauzu, pričom samotný Mikulec sa na takéto kauzy pýtal opakovane. Takže tam to zrazu tam vtedy to nebol problém, ale to, čo toto len dokazuje, Hamran má prístup k informáciám, ku ktorým nemá čo mať. On je tak tupý, že sa prizná priamom prenose. To je tupost priamom prenose, že on zvolá tlačovku, aby oznámil za Slovensku, že vie o niečom, o čom nemá vedieť. Hej.
Dnešnými hostiami v štúdiu doktor Andrej Danko. Ďakujem a prajem ešte pekné leto. Za... Pán Major, pekný deň vám prajem. Pán Major, pekný deň. Čo bolo, bolo. Pán Norbert. Áno, Terazky už je to zase. Terazky už to Major, no. A pán Taraba bol taktiež prítomný medzi nami. Ďakujem za tento čas a vždy si vážim, ak tu môžem byť. Všetko dobré, nech sa vám darí.